Konečne mám v ruke niečo, čo môžem považovať za najlepšie na prežitie, čo vôbec vieme na trhu nájsť, aspoň čo som našiel ja. Numen S600. V predchádzajúcom videu ste ešte staršie video Doberman S600 z toho rovnakého materiálu. Môžete si pozrieť. Tu máte ukážku. Majte názor akýkoľvek. Je mi to úplne, ale úplne jedno. Toto je podľa mňa kudla, ktorá je na prežitie. Toto je nôž, ktorý je dokonalý na prežitie a môžete si rozprávať, čo chcete. Ja vám ukážem, čo na prežitie väčšina ľudí z vás používa. Povedia, že vám to stačí. V poriadku, každému stačí niečo. Ja sa snažím nájsť veci, alebo vám ukázať veci, ktoré fungujú a toto určite fungovať bude. Niekto bude hovoriť, že je to ťažké, je to veľké, je to nemotorné. Ja si osobne myslím, že je to úplne univerzálne. Cenovka je priateľná. A pôjdeme sa pozrieť na túto kudielku. Vojaci, legendy, všetci, čo ma pozeráte, civilisti, ľudia, ktorí máte radi prírodu, aj nemáte radi prírodu, aj hejteri, všetci. Poďme sa teraz pozrieť na to, akú to má výpovednú hodnotu, čo sa týka ostrosti. Mám tu takúto hračku. Vysvetlím vám, ako to funguje. Merá to na gramy. Je to typická gramová váha, lenže kalibrovaná a je tam takisto certifikovaná tkanina, ktorá udáva presnosť v gramoch. Pohyb by mal byť plynulý, ani pomalý, ani rýchly. A keď bude hodnota od nejakých 100 až 300, tak sa to považuje za relatívne ostrý nôž na toto. Kuchynské nože a britvy majú hodnotu, čo sa týka tohoto. Britva môže mať tak 30 až 50, kuchynský nôž od tých 50 až po nejakých 120, 110. To len pre info, aby ste vedeli, ako to funguje, lebo určite z vás mnohí to nepoznáte, mnohí áno. A keď som niečo povedal zle, tak ma opravte, úplne ma zhejtujte, je mi to úplne jedno. Hovorím vám informácie také, aké mám ja. Sám to nejakú dobu používam, takže brúsim nože, ideme do samotného testu. A vieš, čo si myslím osobne? Že toto je nožík, ktorý budete mnohí z vás nenávidieť kvôli tej cene, ale mnohí z vás ho budete milovať. A jednu radu vám dám. Nekomentujte niečo, čo ste ešte v živote nevideli, nedržali v ruke, nepracovali s tým. Baterky nože, ďakujem za spoluprácu. Choďte tam a ohmatajte si tú kudielku krásnu. $240. Teraz ideme túto časť. $130. Chlapci, kritizujte ma ako chcete. 600 eurová kudla, baterky, nože, choď si to rýchlo kúpiť. Mazaj! Kúkaj na to. Wow, ty kokos. Nikita, pozeraj na to, fakt, bez srandy, úplne vážne. To je dobré. Čo ty jebe? Ale nie, fakt. Ne. To ne. To drevo je suché, ale jeden sek?
Ešte pochybuješ, že je najlepšia? Kupuj to. Pozeraj na to. Batoning idem robiť. Brutálna kudla. Na tomto noži není nič, čo ti bude prekážať. Prvý dojem, že je veľký. Není veľký, je akurát. Je presne na to stvorený, na čo má byť, a to je prežitie. Toto nie je nôž do kuchyne, nôž na opekačku do Tatier, kde riešiš gramy. Toto je nôž pre ľudí, ktorí to myslia vážne a ktorí nechcú so sebou vláčiť sekerku, motorovú pilu, tieto srandy, ale toto je nôž, ktorý je proste dokonalý. Dámy a páni, Numeness 600. Poďme pozrieť výpovednú hodnotu. $440. Vrchná časť. Teraz pôjdeme na tú strednú časť, jak sme išli na začiatku. 435. Priatelia, ešte som zabudol jednu vec. V ďalšom videu si pozrieme toto. Keď už by som mal hľadať konkurenta k tomuto, tak to bude určite TRC Apocalypse. Toto je nožík, ktorý je malý, sympatický. Není tak odolný ako toto, ale myslím si, že strom by ste s tým, keby sa snažíte, moc dáte. O dosť menší, ale je to nôž, ktorý proste top. Funguje to, reže to, je to Elmax, perfektne drží, je to nožík, ktorý je za mňa dokonalý. Teším sa vo videu. Kúpil som ho od kamaráta Mareka, ďakujem Marek, bola tam veľmi dobrá cena a je to nožík, ktorý fakt stojí za to. Odporúčam a pôjdeme na to v ďalšom videu. Čaute.